Použite svoju vlastnú techniku, aby ste sa dostali do uvoľneného stavu vedomia. Vyslovte svoj zámer. Chcem použiť túto meditáciu ako nástroj na spoluvytvorenie spúšťača, ktorý posunie časovú os späť na optimálnu časovú os pre vek vodnára. Teraz požiadajte fialový plameň, aby vytvoril kruh ochrany okolo vás počas tejto meditácie a aj po jej ukončení.
požiadajte tento fialový plameň, aby pretransformoval všetko, čo nepomáha svetlu. Vizualizujte si stĺp briliantového bieleho svetla, ktoré vychádza z kozmického centrálneho slnka. Teraz sa toto svetlo distribuuje do centrálnych slnk všetkých galaxií v tomto vesmíre. Teraz si predstavte, ako toto svetlo vstupuje cez galaktické centrálne slnko. Následne prechádza našou galaxiou. Teraz vstupuje toto briliantové biele svetlo do našej slnečnej sústavy a prechádza všetkými bytostiami svetla vo vnútri našej slnečnej sústavy. Teraz prechádza cez všetky bytosti na planéte Zem. Vizualizujte si, ako toto briliantové biele svetlo prechádza taktiež cez vaše telo až do samotného stredu Zeme. Vizualizujte si teraz, ako toto briliantové biele svetlo posúva našu planetárnu evolúciu naspäť do optimálnej časovej osy, do tej najoptimálnejšej časovej reality.
Vizualizujte si, ako toto briliantové biele svetlo odstraňuje všetku zostávajúcu temnotu na zemi. Ako lieči všetky nerovnosti, ako odstraňuje chudobu a prináša hojnosť celému ľudstvu. Vizualizujte si, ako svetlo-ružové svetlo bohyne obýma všetky bytosti na planéte Zem a ako lieči ich emočné telá. Vizualizujte si nový, grandiózny vesmírny cyklus veku vodnára, ktorý prináša všetkým bytostiam na Zemi čisté svetlo, lásku a šťastie.
A teraz si skúste predstaviť, ako by mal vyzerať váš dokonalý život v novom veku vodnára. Víťazstvo svetla je už blízko.